Junior na Honda Civic. Morálna podpora. Práve sa spojil majster sportu, aby zaslúžil majster sportu. Marian Krajnoha, to zvýtali. Pamätám, ďakujem za to. No a my sa budeme venovať ďalej na tým jasno. Na prípravnej čiare je veľmi pekne pripravený automobil predikára so štátnym číslom 99. Objaví sa medzi nami aj Vlado v tento víkend. Thank you.
na hrozný. Tak rozhodol.